Na toto si dajte pozor. V Dánsku si lístok na MHD najvýhodnejšie kúpite cez aplikáciu Jak dojade, ale má tu jeden háčik. Na to, aby ste si mohli lístok kúpiť, si najprv musíte dobiť peňaženku jednou z predvolených sum, prípadne vlastnou hodnotou medzi týmito sumami. Preto si pred cestou vypočítajte, koľkokrát budete cestovať MHD, pretože zvyšný kredit nie je refundovateľný. V appke si vieš zvoliť oblasť, ktorej chceš jazdiť, ale ono je to úplne jedno. Základný lístok za 4,80 zł platí rovnako pre Gdansk, Gdyňu, Sopot či Vejherovo. Pred nástupom do vozidla len napíšete číslo linky, ktorou pôjdete. Rovnako funguje aj 75-minútový prestupný. Celodenný alebo trojdenný ponúka viac druhov. Či chcete cestovať len MHD alebo aj prímestskými vlakmi SKM či Polregio v rámci trojmesta. Pozorne si preto preštudujte oblasť platnosti a ak plánujete jazdiť mimo nej či IC vlakmi, vyhľadajte si konkrétny spoj a lístok si kúpte solo. Ja som za 3 dní cestoval iba 6 krát, nie je veľmi dôvod využívať dopravu, preto stačia solo lístky. Na seba ich môžete zakúpiť aj viac a táto apka platí asi v celom Poľsku. Sledujte.